Před odjezdem z Pražského hradu vykonal Babrak Karmal spolu s generálním tajemníkem ústředního výboru komunistické strany Československa a prezidenta republiky Gustavem Husákem přehlídku čestné jednotky hradní stráže, která nastoupila k rozloučení na prvním nádvoří. Afgánská stranická a vládní delegace se poté srdečně rozloučila s pražskými pracujícími a afgánskými občany žijícími v Československu. Za rezkých tónov ľudovej hudby privítali členov delegácie kyticami kvetov a už tradične aj starým slovanským zvykom, chlebom a solou. Potom sa hostia odobrali do výrobných prevázok podniku. Srdečné pozdravy afgánskeho ľudu tlmočil účastníkom mítingu súdruh Babrak Karmal. Chcem vás ubezpečiť, povedal, že afgánski robotníci, vaši bratia, na zásadách proletárskeho internacionalizmu v duchu hesla Proletári všetkých krajín, spojte sa, ponesú s vami zástavu pokroku na ceste k mieru, slobode, socializmu a komunizmu. Mladý proletariát a všetok pracujúci ľud Afganistanu a jeho politická avantgarda Ľudová demokratická strana Afganistanu vám odkazujú, že za pomoci Sovietskeho zväzu, Československa a ďalších socialistických krajín vybuduje novú pokrokovú spoločnosť. My v Československu poznáme Afganistan ako krajinu prastarých dejín, dávnej kultúry, o ktorej svedčí tisícročná architektúra a stáročné literárne umenie. Poznáme ho ako krajinu, ktorá celé 19. storočie musela bojovať proti anglickým kolonizátorom, ktorí hrdúsili a brzdili jeho rozvoj. Využívame toto zhromaždenie, aby sme znovu prejavili veľké sympátie nášho ľudu, stranických a štátnych orgánov k víťazstvu aprílovej revolúcie v Afganistane, ktorou ste zahájili budovanie novej sociálne spravodlivej spoločnosti.